Takže Monika, výsledný čas 12:21, zatiaľ nám to ako mechanikom nestačí, maximálka v cieli 178. CLS 500 s nápisom AG bye bye. Neviem, kam tým chalanisko mierí, ale každopádne dvakrát limuzína vedľa seba. Poprosím jazdcov, páni, budete mať neskutočne veľa priestoru zahrievať si pneumatiky tam, kde sa to má. Viem, že máte adrenalín troška nad hlavu. Akože z Marko kolesa. A my ideme ďalej. Momentálne dvakrát nemecký rozstrel versus, ak dobre vidím, tak Ibiza. No ale dvakrát limuzína.